Ahojte, vítajte pri novom videu. Dneska by som vám chcel predstaviť jednu z mojich budov, ktorú som postavil na tento 1:1 svet, ktorý je inšpirovaný od pôvodného tvorcu Aleteho. Plus nejaké menšie updaty ohľadom toho, čo sa mi tu podarilo dobudovať. Rozhodol som sa postavať pivovar. Tu vznikla ešte jedna plocha, kde bude pravdepodobne vznikať nejaký súkromný dom. Cechovný dom je rozostávaný. Chýba mi už len tá pôvodná vežička, ale inak je komplet dostávaný okrem interiéru. Pôvodný pivovar bol inšpirovaný z pražského pivovaru u Fleku. Myslím si, že absolútne nedáva zmysel, keď poviem, že je to pivovar u Fleku, pretože sa vôbec nepodobá, ale čerpal som z nejakých rôznych stránok a rôznych nápadov a nakoniec z toho vzniklo toto. Zhruba nejako takto vyzerá stavba. Pôvodný plán bol postaviť nejakú časť, kde sa samostatné pivo bude variť a potom na to nadväzovať nejaká reštaurácia alebo hostinec. Keď to môžem takto prejsť dookola, celú tú stavbu, celú tú budovu. Vymýšľal som to kompletne ja, len som sa inšpiroval nejakými obrázkami. Ale samostatná tá budova je čisto môj nápad. Vyzerá nejako takto. Má tú samostatnú časť, kde by sa malo pivo variť, nejaká vežička a samostatná reštaurácia plus na vrchu by mal byť nejaký apartment pre celého správcu pivovaru. Nadviazal som na to aj túto rieku, ktorá tu pôjde takto. Okolo dom ohňostrojová, cechovný dom plus cedulovník. Myslím si, že tá budova sa celkom podarila. Môžeme si ju teda prejsť aj nejako zblízka. Vrhneme sa rovno na interiér. Tu je rovno cedulka, že je to pivovar. Interiér je postavený celkom jednoducho. Samostatný krb, nejaké stoličky na sedenia, nejaké lavice, samostatný výčap, pivnica na uskladnenie piva alebo aspoň pivových sudov. A teraz samostatná kuchyňa, kde by sa malo variť pivo. V žiadnom pivovare som ešte doposiaľ nebol, tak som to postavil tak, aspoň ako si to predstavujem v hlave ja. Je tu nejaký veľký súd, kde sa to vlastne uvarené pivo dáva. Vôbec neviem, ako to reálne funguje v pivovaroch. Jednoduché nejaké stolíky. Tak, ideme do ďalšej časti budovy. Opäť nejaké posedenie, nejaký samostatný bar s pivovými sudmi. V tejto časti je pekne vidieť, ako to bude nadväzovať potom na celostvé mesto. Tak a teraz sa dostaneme do časti, ktorá by mala byť skôr obytná. Zatiaľ ten interiér úplne nie je dokončený. Dokonca sa môžeme dostať aj na tú samostatnú väžu, odkiaľ bude teraz veľmi pekný výhľad na celé skoro mesto. Naozaj ten výhľad stojí za to. Takto nejako s vami ešte prebehnem. Ešte sa dostaneme na vonkajšiu časť, kde by mala vzniknúť taká záhrada. Tak a sme na záhrade. Opäť nejaké sedenie, nejaké stromy. Rozmyslel som, že by som postavil ešte tuto dole nejaký sklad alebo aspoň nejaké spadacích dverí, aby to dávalo taký stredoveký vibe. Tieto stromy to sú všetko umelé. To som tu dostával ja. Ako aj táto ozdobná brána zo živého plotu. Tak a dáme si ešte pohľad z tejto strany na samostatnú stavbu. Tento plot, ktorý tu je, ešte nie som úplne rozhodnutý, či tu tak ostane, lebo by som chcel nalepovať ďalšie budovy.
No a teraz sa vrhneme na ten update. Tento dom, ktorý má slúžiť ako múzeum kociek, z toho určitého patchu už je kompletne dostávaný. Podarilo sa ho dostávať. Vyzerá asi nejako takto zhruba. Myslím si, že tá strecha nebude na 100% sedieť, pretože ani v tom originál videu nebolo vidno tú pôvodnú strechu, ale nejako som to dopočítal a prispôsobil tomu, aby to dávalo aspoň ten originál vibe. Môžeme sa nahliadnúť aj trošku do interiéru. Toto všetko je 1:1 postavené aj s tými, no až na to, že mi tu chýba blok, opravené. Tie všetky banéry, ktoré tu sú, tak by mali dávať 100% 1:1. Samozrejme aj tieto stojany na brnenie. Tu hore už som potom nepokračoval, ale je to vlastne postavené tak, ako by to malo, okrem toho interiéru. Ďalší taký menší update je hodinová väža. Sice nie je úplne dostávaná, ale nejako som s ňou pokročil. Plus ten cechovný dom, ako som spomínal. Určite mi dajte do komentára vedieť, že či sa vám moja budova páči, či sem vôbec patrí, alebo niečo na nej zmeniť. Dokonca, ak niekto vie, ako to má vyzerať v originál pivovare, čo na tom zmeniť. Ešte takto pohľad na samostatnú budovu. Ďakujem pekne za zhliadnutia a budem sa tešiť na ďalší update. Ahojte.